Sme svedkami toho, že napríklad európski predstavitelia na jednej strane vítali s otvorenou náručou vznik Kosova, na druhej strane kritizujú vznik, alebo respektíve pričlenenie Krymu k Ruskej federácii na základe proste referenda alebo hlasovania. Takže nech sa páči. V žiadnom prípade nemôžno postupovať podľa zásady alebo aj Kosovo, aj Krym, alebo ani Kosovo, ani Krym. Treba posudzovať každú situáciu osobitne. Prvý moment, ktorý by som chcel počiarknúť, používať vôbec, ako sa už zaužívalo, názov oblasti Kosovo je vlastne nepresnosť a falzifikácia, pretože toto územie sa volá Kosovo a Metohija. To je plný názov tohto územia. Je to veľmi dôležité aj v tej súvislosti, že slovo Metohija pochádza z gréčtiny a značí, že toto územie je vlastne cirkevným majetkom, majetkom doslova kláštorným, pretože územie Kosova a Metohie je posiate srbskými pravoslavnými kláštormi z dávnych staročí. Je to jednoducho svätyňa srbská, je to srbská duša, je to srbská kolíska, je to srdce Srbska. A teda násilné odpojenie po bombardovaní, po vyhaňaní, znásilňovaní, vraždení Srbov, potom, čo si z nich urobili dielce na orgány pre nejakých západných bohatých ľudí v Žltom dome v Albánsku. Toto je čosi, čo je absolútne nepriateľné. Kosovo a Metohija je srbské územie a Srbsku patrí. Konštatuje to vlastne aj rezolúcia Bezpečnostnej rady OSN číslo 1244. Momentálne je toto územie okupované v prvom rade agresorom zo Spojených štátov amerických, ktorý tam má svoju najväčšiu základňu v Európe, Bone Steel. A vládne tam potom narkomafia, albánska narkomafia, prisluhujúca práve týmto americkým agresorom. Takže Kosovo patrí Srbsko, je to jeho kolíska a srdce. Krym. Treba povedať, že pokiaľ ide o Krym, tak toto územie patrilo Rusku už dávno, pradávno, v 10. storočí. Práve ten muž, ktorý pokrstil svätú Rus, ako hovoria Rusi, v Kieve, veľký panovník kievskej Rusy, sväté knieža Vladimír, krstil v rieke Dnieper v Kieve národ kievskej Rusy v roku 988. On sám prijal svätý krst krátko predtým práve na území Krymu v historickom meste Chersones, ktoré je dnes vlastne predmestím Sevastopoľa, ktorý sa naspäť vrátil do Ruska. Takže treba povedať, že v istom zmysle ako Kosovo je, a Metohija je dušou, srdcom, kolískou Srbska, tak podobne i Kiev, aj Krym sú srdcom, kolískou a dušou Rusy historickej. Svetej Rusy, ako ju nazývajú v Rusy, na Svetej Rusy, alebo v Rusku, aj na Ukrajine, Bielorusku, tí, ktorí sa považujú za kresťanov. Toto územie potom neskôr prešlo ťažkým vývinom, bolo okupované vlastne moslimskými hordami, sprvu krymskými Tatármi, ktorí robili veľké útoky na územia, kde žilo ruské obyvateľstvo, robili z nich otrokov, ktorých predávali po celom svete. Neskôr územie dobili vlastne aj Turci, Osmanská ríša a po veľkých oslobodzovacích vojnách Rusko prinieslo vlastne, Ruské cárstvo prinieslo mier týmto územiam a dokonca bola tam taká destabilizácia na Kryme koncom 18. storočia, že samotní krymskí Tatári prosili cárske Rusko, aby boli prijatí do zväzku cárskeho Ruska, teda samotný ten teda Krym, aj celé územie, pretože neboli schopní už nejakým spôsobom, normálnym spôsobom tam fungovať. Toto územie teda bolo pričlenené k cárskému Rusku koncom 18. storočia, bolo tam preliaté obrovské množstvo ruskej krvi v rôznych vojnách, aj vo vojne, ktorá bola v 19. storočí. Krymská vojna, keď ako mnohokrát predtým, mnohokrát potom, západný svet bojoval proti Rusku s pomocou moslimov. Angličania, Francúzi spolu s Turkami útočili na Rusko a tam viedli heroickú, hrdinskú obranu vlastne ruské vojska. Napokon situácia vlastne na Kryme pokračovala tak, že toto územie je dnes, a to už veľmi dlhé obdobie, obývané z väčšej časti práve ruským národom. Dnes hovorí štatistika asi o 60% ruského obyvateľstva podľa národnosti na Kryme. Žije tam asi 24% ľudí, ktorí sa hlásia k Ukrajincom, ale pozor, to sú takí Ukrajinci, ktorí obyčajne hovoria po rusky a cítia silnú súnáležitosť s celým ruským svetom a s Ruskom.
Vôbec to nie je ten typ Ukrajincov, ktorí sa dočasto nachádzajú na západnej Ukrajine v oblasti Haliča, oblasti Lvovska, Ternopolska, Ivano-Frankovska, ktorí žiaľ považujú za národného hrdinu Stepana Banderu, žiaľ, ktorý spolupracoval s Hitlerom, bojoval proti vlastným, proti Rusku počas druhej svetovej vojny, žiaľ, mnohí ich dedovia bojovali na strane Stepana Banderu a zanechali po sebe pamiatku strašnejšiu často ako samotné okupačné hitlerovské vojska. Často museli samotní hitlerovci na Ukrajine po okupácii Ukrajiny brzdiť týchto banderovcov v ich strašných výčinoch, keď vraždili bezbranné civilné obyvateľstvo, vraždili Poliakov, Rusov, Židov, kohokoľvek, prepáčte za konkrétnosti, rozparovali brucha tehotným ženám a iným spôsobom mučili nepredstaviteľným našich slovanských pomeroch títo ľudia iných, len pretože boli inej národnosti. A k moci vlastne sa dostali, tá kievská chunta, ktorá sa dostala k moci po ozbrojenom prevrate, z veľkej časti je tvorená ideologicky, aj pokiaľ ide o príslušnosť k myšlienku, aj príslušnosť k strane, práve novo banderovcami. Významnú silu tam tvorí strana Svoboda na čele s pánom Ťahnýbokom, ktorý opakuje tie staré heslá, že treba zabíjať Židov, Moskaľov a Ľachov, znamená Poliakov. Dnes po Kieve ako v úvodzovkách ikony visia obrazy Stepana Banderu, vlastne človeka, ktorý takúto politiku viedol a uplatňoval. A v tejto súvislosti treba povedať, že západ Ukrajiny a tí, ktorí sa dostali k moci v Kieve, hovorili o celom juhovýchode Ukrajiny aj o samotnom Kryme, vyhlasovali hesla Bandera príde i poriadok navede. Oznámili teda Rusom na juhovýchode, tam, kde je teraz to povstanie ľudové, ľudia bojujú o svoje vlastné životy, nemôžu byť pod vládou kievskej chunty, pod vládou banderovcov, im ide o život. Tam ruských aktivistov hádžu do aut, ich zväzujú, väzujú ich do lesa, mučia ich, dávajú do väzenia, mučia ich v pivniciach ukrajinskej tajnej služby, ktorá je kontrolovaná CIA. A ohlasovali príchod tzv. Vlakov priateľstva, pojezdov družby na juhovýchod Ukrajiny aj na Krym, s tým, že vyhlasovali, že Krym alebo bude ukrajinský, alebo bude ľudoprázdny.